Je moje prvé video a hudba a také blbosti. Dobre, toto prvé nie je video, ale prosím, nesmejte sa mi moje. Prečo musíme chodiť do školy, Lili? Musíme sa tu učiť tieto blbosti a už to. Musím serať na školu, ani neprešiel mesiac. A musím sa tu učiť. Prvá písomka cez diktát, ideme do školy. Musíme sa báliť, je to všetko v ti a musíme, už ideme do školy sa báliť, učíme sa na diktát, cez písomky, musíme, najradšej by som hral na kompu, počítače, Xbox, na všetkom. Môžem hrať na mobile, na počítači, ani na tablete, je to v riti, tento Lamin Jamal sa tiež musí učiť do školy, 18-ročný. Wow. Už sa tu musíme učiť o všetkom, aj o matematike, slovenčine, vlastivede, prírodovede, chémie, geometrie, biológie. A ideme sa vysrať na školu. Chcem utiecť z prostej školy. A už to je všetko v riti, musíme ísť a ideme toto do školy, do školy, do tej prostej školy, do toho pekla, Mám tu lieky, všetko tu, mám tu aj dakyče, aj mám tu bordel, jak na stole, ako v tanku. Musím lieky jesť, aj tieto sirupy. Mám tu Nurofen, poď sa vysrať na rúžová, Nurofen, rúžová, Lamin Jamal sa zase učí do školy, títo debili tu na mňa serujú, jak debili. A ideme do školy, poďme sa vysrať, videli ste ma v zrkadle a čo mám to v riti. A čo, aj takto to je môj iný účet a mám to v riti a Lamin Jamal to je. V riti. Prečo musím chodiť do školy? Je to úplne A ideme do školy, poďme sa báliť do školy. A ideme do školy, prečo tu vravím moju školu? Už je to úplne v riti, tá škola. Idem vydrpať tú školu, poďme oheň dať. Tam nemôžem na nič hrať. A ideme do školy, Ideme do školy, musíme sa báliť a už je to všetko v riti. Musíme ísť do školy. Je to úplná pipiňa. Tak to bolo smiešné, ale toto bola chyba. VTF. Aj tak to není koniec. Je to v riti. Už skáče na všetko, už to je všetko. Dobre, ak sa vám táto pesnička páčila, tak dajte mi prosím na tento nový účet like a odber. A čus.